dnes na tému detoxikácia vlasov a vlasovej pokožky. Ako sa nám dostanú toxíny do vlasov a do vlasovej pokožky? Toxíny sa dostanú do vlasov, ak pracujeme v prašnom prostredí, alebo ak pracujeme v nebezpečnom prostredí, alebo ak pracujeme, kde je veľa výfukových plynov. A ako sa toxíny dostanú do vlasov nám, bežným občanom, ľuďom? Tak pohybujeme sa v meste, stojíme na križovatke, kde je veľa výfukových plynov, parkujeme v autoparku, v podzemných garážoch a tam všade sú vlastne nebezpečné plyny, látky, toxíny, ktoré sa veľmi ľahko dostávajú do našich vlasov a do našej pokožky. Tento šampón odporúčam používať aspoň raz za 2 týždne. Obsahuje čierne uhlie a je takýto čierny. Wow. A veľmi dobre detoxikuje vlasy a na pokožku hlavy. Ale my už vieme, že ak používame šampón, umieme si 2-krát vlasy, tak používame aj balzam. Tento je balzam, ktorý je veľmi dobrý pre ženy, ktoré si sušia často vlasy horúcim vzduchom. Používajú varové natáčky alebo používajú kulmy alebo si vyrovnávajú vlasy kulmov. Majú kučeravé vlasy a chcú mať pekné rovné vlasy. Čiže tento balzam je pre nich veľmi, veľmi vhodný a je to taký laminácion na vlasy. Viac sa dozviete v popisku pod videom a nezabudnite ma sledovať aj na budúce. Teším sa.